Vítám vás u dalšího dílu z našeho seriálu rozhovorů. Dneska jsem tady já a můj muž Martin a budeme si povídat s dětskou zubní lékařkou Beou Polívka-Marčanovou, která je taky mimo jiné autorkou téhleté knihy Porozumění dítěti z pohledu dětské zubní lékařky, kde je hodně moc o zubech, hodně moc o čištění zubů, což je velmi kontroverzní téma, velmi diskutovaný téma. A je tam spousta toho očištění zubů, je moc hezká i graficky, ale zároveň je tam toho spoustu i o obecně přístupu k dětem, o respektu k dětem, takže doporučuji. A s Beou si dneska budeme povídat o čištění zubů, o dětských zubech, o vývoji zubů a o všem, co se toho týká. Tak Bej, ahoj, já tě ještě nechám, aby ty si se sama představila. Ahojte, krásny deň. Tak ako už Zdenka spomenula, som detská zubná lekárka, autorka knihy, pretože som si uvedomila, že keď človek pracuje s deťmi, najmä čo sa týka zdravotného hľadiska a zdravotníckeho, tak nestačí sa zamerať len na také tie technické postupy, ako ošetrovať zubné kazy a v podstate nejako len v tejto téme sa venovať, ale keď pracuje človek s deťmi, tak tá psychológia a porozumenie tomu dieťaťu z tejto stránky, ako sa ten jeho mozog vyvíja, ako tie, ktoré veci chápe, takisto aj čo sa týka typológií dieťaťa, rodičov a celkovo týchto osobnostných rysov je veľmi dôležité. Tak som sa snažila napísať knižku, ktorá by pomohla ako rodičom, tak aj odborníkom to dieťa pochopiť takto komplexne. Takže ako Zdenka spomenula, nevenujem sa tam len umývanie zubov, hygiene, ale venujem sa tam takým tým základným vývojovým milníkom, že dieťa v pol roku ešte nerozumie slovu nie, ani v roku, ani v 2 rokoch a vlastne, že treba to brať celé naozaj veľmi komplexne, takže tak. A momentálne som na materskej dovolenke s polročnou dcerkou, takže teraz mám od zubkov pri kresle trošku pauzu, ale venujem sa stále takým vzdelávacím podujatiam, či už pre rodičov alebo odborníkov, takže mám teraz priestor na takéto iné rozvoje svoje. Super, děkuju. No tak začneme rovnou s ostrem. Jak to je s tím čištěním zubů teda? Takže za mňa je čistenie dôležité, ale zároveň nie je to jediný faktor, ktorý na celý ten ústny komplex má vplyv. Samozrejme, obrovským vplyvom je strava, obrovským vplyvom je aj nejaká tá genetická zložka, ale v zmysle nie, že rodič má zubné kazy, tak to dieťa má teraz geneticky dané, že aj ono bude mať zubné kazy. Dneska sa veľmi veľa hovorí o epigenetike, čiže v podstate, že áno, sú nejaké predispozície, s ktorými sa človek rodí, ale ten vplyv prostredia takisto veľký vplyv má. Ale čo by som veľmi vypichla je naozaj tá strava. Či už strava matky v priebehu tehotenstva, ale aj strava dieťaťa už od toho najranejšieho veku, kedy sa začína s tými príkrmami. Vieme, že dneska je prístup k jednoduchým cukrom veľmi ľahko dostupný, veľmi rozšírený. Sladené nápoje a všetko toto má nezanedbateľný vplyv. A človek môže čistiť o 100-600, ale pokiaľ napríklad dieťa poklipkáva sladené nápoje, sladené čaje, sladkosti, sneky, tak budem úprimná, že tomu zubnému kazu sa zrejme nevyhneme. Potom áno, sú tu tie ďalšie faktory, čo som spomenula, obsah slín, hej, že to zloženie slín na mikrobiomu ústneho tiež tam nejaký ten faktor má, ale hlavne teda tá strava, čo rodičia veľmi často podceňujú. A tak to asi som nejako. A když začneme teda úplně od začátku, tak my víme, že ty mléční zuby, nebo možná i stálí zuby, to nevím, se vyvíjí už vlastně v děloze. Už když to miminko to jenom mléčí, tam sa a potom aj trvalé zubky, konkrétne jednotky a šestky, ktoré sa prerezávajú ako prvé, tak už tie zárodky sú založené v podstate, keď sa dieťatko narodí, tak tie jednotky, šestky už sú a tie ďalšie sa vyvíjajú potom postupne. Jo, já jsem viděla nějaký rentgen jednou, ty dětský zuby, No áno. Zuby zase, dětský pusy, že tam vlastně má ty mléční zuby a už tam jsou, že to vypadá jako děsivě, že tam má to dítě vlastně už ty... Môže, také malí duchovia sú to tam, hej. Ano. No, takže vlastně tohle my jsme si i u toho našeho teda jediného společného dítěte a u mého 3. vědomi už vlastně od toho těhotenství. Takže já jsem vlastně v těhotenství suplementovala vitamin D, brala jsem další různý suplementy v tom těhotenství
A naše dcera má 6, neměla zatím žádný kas. V tom čištění řekněme, že nejsme úplně jakoby, jak to řekla? Ortodoxní. A samozřejmě, jak říkáš, má to jako velmi hodně faktorů, ale když začneme teda od toho, řekněme, tak jak by to asi mělo ideálně být, od plánování těhotenství, tak co můžeme v tu chvíli dělat, aby jsme založili, nebo aby tomu dítěti se ty zoubky založily teda dobře. Ako samozrejme aj ja napríklad, keď tak ohodnotím svoje tehotenstvo, alebo spätne, keď sa naň pozerám, že verím, že mnohým ženám je vtedy zle, čiže aj keď sa dajme tomu, že môžu akokoľvek naplánovať zdravú stravu, že raňajky, obed, večera, aby všetko mali tip-top, tak ja sama viem, že ja som tú stravu teda ideálnu nemala, hlavne prvý a posledný trimester. Prvý mi bolo veľmi zle, takže ja som bola rada, že niečo sa vôbec do mňa dostalo. Ale suplementovala som, čo sa dalo. Suplementovala som vápnik, suplementovala som jód, čiže za mňa aj tá správna suplementácia počas toho tehotenstva naozaj dôležitá je. A pokiaľ to je možné, tak aby aj tá strava ideálna bola. Áno, že pokiaľ nie je, tak nám by sa asi narodil malý pomaranč, alebo ja neviem, pretože som naozaj mala dní, kedy som jedla len pomaranče, čo tiež nie je samozrejme úplne ideálne, ale teda pokiaľ to možné je, tak samozrejme, aby aj tá strava bola plnohodnotná. Čo už potom samozrejme mamina nevie ovplyvniť, je nejaké infekčné ochorenia alebo niečo, kedy už dajme tomu, že musel vybrať aj nejaké ťažšie antibiotika alebo podobne. To takisto môže mať potom vplyv, že to dieťatko môže sa narodiť s nejakou vývojovou anomáliou. Čiže keď nám prídu deti, ktoré nejakým spôsobom nejakú vývojovú anomáliu majú, tak patráme samozrejme aj potom, aký bol ten priebeh tehotenstva. Či tam mamička nemala nejaké infekčné ochorenie, nejaké ťažké lieky a niekedy sa dopatráme k tomu, že áno, bolo to tam. Takže toto takisto vplyv mať môže. A čo ešte ďalej by som spomenula, kľudne ma doplň otázkou, lebo ja sa viem niekedy si tak uletiť potom ďalej, že stratím nič. Takže to bude trošku létem. No já mám konkrétně vlastně dotaz, protože na to jsme se i zaměřovali, je vlastně vitamin D. Ano. Ta celková idea byla taková, že existují studie, že v našich končinách, zejména v dnešní době moderní, kdy nechodíme moc ven na slunce, tak jsme jako máme dost nízkou hladinu toho vlastně aktivního hormonu vitaminu D. A co já vím, tak doporučené dávky oficiální toho vitaminu D jsou vlastně velmi jako podhodnocený. Súhlasím. Ja som... A vlastně tohle je takže tyhle dvě věci dohromady, ta nízká doporučená dávka a ta periodická vlastně fluktuace toho vitamínu D v průběhu roce, ještě spojená s tím, že jsme zalezlí různě v kancelářích, vlastně často to, že jak ženy v těhotenství, tak vlastně děti jsou mají ten vitamin D je vlastně hodně nízký. A pro mě teda překvapivě, jakoby tohle je velmi malý téma mezi zubaři. Súhlasím. Ja zároveň vnímam, ono je to určite tak, že človek, aký je, tak takých podobných ľudí si k sebe priťahuje, že vnímam, že už sa to dostáva do povedomia. Dôležitosť nie len teda stravy, ale aj suplementácia, presne ako ty spomínaš, aj vitamín D sám o sebe, hlavne čo sa týka vývoju zubov, aj spolu s fosforom a inými minerálmi, že je veľmi dôležitý. Takže ja vnímam, že pomaličky sa o tom už začína rozprávať, ale samozrejme nie je to ešte taká úplne rozšírená téma. Takže veľmi dobrý point, že hlavne čo sa týka vitamínu D, tak na ten som si dávala obzvlášť záležať. A ja som napríklad vegánka, takže som si dávala záležať aj na železe, na B12 a na ďalších iných veciach. A ako som aj spomenula napríklad ten jód, že ono všetky tieto vitamíny sú dôležité pre naše enzymy a nie je určite sranda niečo z toho podceňovať a hlavne v tehotenstve, takže áno. Áno, ale to Dčko by som počiarkla. Je důležitá i forma toho vitamínu D a případně já vím, že je vlastně doporučovaný, když bereme teda ty vyšší dávky, což znamená třeba, já nevím, 5000 IU denně. Ano. Což jsou ale jako z pohledu běžné veřejnosti jsou to megadávky, ale z nějakého důvodu prostě je ta doporučená dávka prostě strašně nízká a nepokryje vlastně to, co potřebujeme, zvlášť ne v tom těhotenství. Tak je doporučovaný vlastně brát to Dčko ještě s vitamínem K2. Nějakého důvodu, který víš ty?
Tak ten vitamin K2 hraje důležitou roli potom vlastně v různých enzymatických cestách zpracování vápníku. A v momentě, kdy bereme teda ten vitamin D, který teda vlastně umožňuje, aby to ten vápník, jakoby ty střeva propouštěly a do těla, tak a pak tam, když tam není ten K2, tak může dojít k ukládání vápníku v různých jako jiných místech. Ale co moje intuice, tohle jsem za stolik nechcel, moje intuice kolem toho je, že člověk nejdřív musí mít dysbiózu nějakou ve střevech, kde bakterie, které tam normálně třeba jsou, nevyrábějí jako to K2. Takže je to taková spíš jakoby pojistka. Takže i když to bere vitamin D samostatně, tak to neznamená, že prostě je katastrofa, ale u nějakých případů, nějakých lidí to k tomu dojít může, a protože do těch střev nikomu nevidíme ten status toho vitaminu K2, tak se doporučuje vždycky jako takto tuhle kombinaci spojit, aby potom ten následný metabolismus vápníku byl vlastně v pořádku. No. A ještě bychom možná měli, že je ideální si nechat ten vitamin D testovat z krve. Bohužel pojišťovny neproplácí ten test, ale je to vlastně jednou za čas je dobrý si zjistit a vlastně si nastavit tu hladinu, kterou jako potřebujeme brát, aby jsme se dostali na tu ideální. Přesně tak, právě protože my jsme jako brali ty dávky jako vlastně 5krát i víckrát jako vyšší, než jsou doporučený, tak jsme sledovali ten jakoby cílovou hladinu vitamínu D v krvi, která je teda dražší na otestování, ale aby jsme měli jakoby zpětnou vazbu, protože ty běžně doporučované dávky s tím nebyly schopný hnout s tou hladinou. Což je vlastně jako z mého pohledu no-brainer, jakože nikomu to nepřijde nič. Že tam vlastně, jakmile máte zpětnou vazbu, víte, kam se chcete dostat, tak vlastně je jasný, že musíme nastavit vyšší jako dávku. Pokud nejsou nějaký prokázaný jako negativní účinky té dané látky, a v případě vitaminu D tam se vesměs ukazuje, že ty dávky můžete brát koňský a nebyly pozorovaný nějaký konzistentní jako a vedlejší účinky. No, takže nevíme o nich. Takže to jsme, řekněme, probrali těhotenství. A ty si říkal, že těch faktorů je strašně moc, co můžou na tu kazivost zubů působit. Patří mezi ně třeba i průběh porodu? Je rozdíl mezi dětma, který se rodí přirozeně, kde se teda osídlí to tělíčko těma bakteriemi, kterýma se vlastně má osídlit, jak to ta příroda naplánovala, a mezi dítětem, který se narodí z nějakého důvodu císařským řezem? Ešte čo, kým mi toto neunikne tá myšlienka, tak ešte čo má veľký vplyv predčasné pôrody, že dieťatko, keď sa narodí predčasne, tak takisto tam môžu byť tie tkaniva oslabené, že sa nevyvinie napríklad sklovina alebo nejaká iná zložka tých zubov dostatočne, a takisto je tam teda potom náchylnosť tej kazivosti vyššia. Samozrejme, za mňa má veľký vplyv aj pôrod prirodzený a císarským rezom, že neosídli sa tá ústna dutina tými správnymi baktériami. Ja som sa potom dočítala aj nejaké štúdie, že potom sa to už dneska, ale sa tam aj tak tým dieťatkám niečo robí, ktoré sú narodené císarským rezom, ale neviem, či sa to robí bežne, alebo sa to teda nerobí. Ja mám tiež skôr takúto informáciu, aj čo viem, kamarátky, ktoré rodili císarským rezom, tak nemám pocit, že nejaká špeciálna starostlivosť by potom po ústnu dutinu detí bola invenovaná. Takže určite aj toto má vplyv. Takisto aj napríklad detičky, ktoré sa narodia, dajme tomu s nejakou asfixiou, že nejakým spôsobom pridúsené, tiež to môže mať negatívny dopad na kvalitu tvrdých zubných tkanív alebo aj mäkkých, takže, ale hlavne tých tvrdých. Takže áno, aj priebeh pôrodu je faktor, na ktorý sa pýtam, keď deti prídu na vstupné vyšetrenie. Jak se zmiňovala, já jsem zrovna nedávno o tom slyšela, protože jsem od nějaké kamarádky, která myslím něco takového řešila, že ty si můžeš vlastně vyžádat a pravděpodobně zaplatit právě to osídlení potom císařským řezem, ale rozhodně si nemyslím, že je to něco, co se běžně dělá. Myslím, že většina lidí o tom vůbec neví. Že je to... Ani bežne, a nemyslím si, že by to malo až taký efekt ako to prirodzené. Že neviem si vlastne úplne predstaviť,
100% alternatívu za ten prirodzený vaginálny prechod a čo by naváčali tomu dieťaťu hlavu do niečoho takého, alebo že ako by to vlastne docielili, hej, takže... Strčili zpátky ještě někudy jinudy. Ale zase nechci, aby to aby maminky, jasné. které porodili císařským řezem, byly nějak se cítili nějak nedostatečně nebo cokoliv, prostě jsou situace, kdy... Jasné, to určite ani ja, len aby tam bol ten taký možno malý výkričníček, že aj na toto upozorní, dajme tomu pri tom vstupnom vyšetrení, ak sa na to zubná lekárka alebo lekár nespýtajú, ale verím, že sa pýtajú. No, to nevím, teda, jestli se ptají. My sa pýtame na priebeh pôrodu, hej, že máme to aj v dotazníku, že či bol nejaký komplikovaný, či bol prirodzený, alebo bol císarským rezom, takže odporúčam, že pýtať sa aj na to. Jasně. No, tak postoupíme dál. Jestli kdyby vás něco napadalo ještě, co jsem opomněla v tom období, tak klidně říkejte. Takže máme porod, máme kojení. Velmi často se setkávám s tím, že rodičům zubaři říkají, že nesmí v noci kojit, protože dětem se kazí zuby. Je to za mě a z toho, co vím, je to naprostý nesmysl. To mlíko jde až vlastně za zuby, polikají ho ty děti rovnou, když je správně přisátý. To nám určitě všechno jako ještě k tomu řekneš. Já jsem kojila do 5,5 let dítě v noci, každou noc, 5,5 roku. Dítě nemá jediný kas. Zase je tam spousta jako faktorů, nicméně, kdybych vycházela jenom tady z toho, tak vlastně se to nepotvrzuje. Co ty si o tom myslíš? O kojení samozřejmě celkově, který asi shodneme, že je skvělý a je to, taky přispívá ke zdraví vlastně i těch zubů vývoj, tak o tom nočním kojení. Dojčenie samotné nepôsobí takto, že dojčenie samotné ešte má veľkú výhodu aj v tom, že posilňuje kosti, svaly a celkovo ten pohyb a vyvíja tú ústnu dutinu oveľa lepšie. Takisto má veľmi pozitívny vplyv na vývoj dýchacích ciest, pretože to dieťatko oveľa lepšie a prirodzenejšie dýcha, čiže vlastne dojčenie samotné, ten pohyb pri dojčení nenahradí žiadna fľaška, ani žiadne proste najdokonalejšia, proste nedá sa to. Čiže je tam veľká výhoda aj z tohto hľadiska, že tá čelusť a sánka sa vyvinú adekvátne a potom tam hrozí aj menej nejakých čelustno-ortopedických anomálií, takisto aj pri rozprávaní tá ústna dutina potom funguje oveľa lepšie. A žiaľ áno, ešte ja sa dneska stretávam s tým, že nočné dojčenie spôsobuje kazy, ale nie je to tak. Samozrejme, keď sú tam nejaké predispozície a iné nevhodné záležitosti ako neadekvátna strava, nesprávne čistenie zubov, môže to byť rizikovým faktorom, ktoré ten zubný kaz môže nejakým spôsobom k nemu prispieť alebo ho rýchlejšie sa potom šíri, keď iné veci sú opäť zanedbané. Ale samotné dojčenie, keď zvyšné veci, dajme tomu, že to čistenie, strava sú robené dobre, tak samotné dojčenie nočné zubný kaz nespôsobuje. Ja takisto mám vo svojom okolí veľa kamarátov, ktoré v noci dojčili dlho. Všetko ostatné, hlavne teda stravu, mali tip-top a ich deti zubné kazy nemajú. Čiže to už je prekonané, že nočné dojčenie zubné kazy spôsobuje. No, kež by to bylo překonaný u všech zubních lékařů. Já vím. Si myslím, že je to spíš výjimka, když se dozvíme od nich to, co říkáš ty. My naštěstí jednu takovou zubařku máme, takže super. ji našli. A myslím, že to není pravidlem. No. Od kdy teda, když teda jsme se dostali k čištění zubů a případně vlastně k té stravě a tak, to můžeme všechno probrat, jak by to vlastně mělo ideálně vypadat, aby teda k těm, aby jsme, když už jsme třeba i nestihli vlastně to v tom těhotenství udělat teda správně, nebo se tam prostě něco pokazilo, se s tím nedá už nic dělat, je to prostě minulost a nemusíme se tím trápit, ale co můžeme udělat teda vlastně proto, aby ty zuby byly co nejzdravější. Od kdy čistit, jakým způsobem čím a tak dále. Ja veľmi čo odporúčam, že začať ešte predtým, ako to bábätko mu vôbec nejaké zuby narastú, tak napríklad, že masírovať sú také umelohmotné náprstky a masírovať dieťatka jasienka, aby si zvykli na to, že sa im niečo z tej ústnej dutine robí, hej. Aj je to napríklad veľmi pozitívne, že ten davivý reflex sa im tak trošku ako keby formuje a tá ústna dutina si vlastne zvyká na to, že sa deťom niečo robí v ústach a nebudú potom možno, zase je to komplexný príbeh, ale je tam nejaká pravdepodobnosť, že
to čistenie potom nebudú tak odmietať. Čiže vlastne ešte predtým, ako vôbec tam tie zubky budú mať, tak možno masírovať jasinka a zvykne si to dieťa, že sa mu niečo v ústach robí. No a už od prvého zubka, ako teda ten zubok vyrastie, tak už ten na prstoch není úplne vyhovujúci, lebo je to vlastne len nejaká silikonová sranda, ktorá nemá ten čistiaci efekt taký dobrý ako tie zubné kiesky. Čiže už pri prvom zubku, keď vidíme, že začínajú sa prerezávať tie dolné rezačiky, tak zobrať zubnú kiesku s malou hlavičkou, alebo sú potom také tie jednozväzkové single kiesky a tou tie zubky začať čistiť. Dneska sa odporúča už používať zubnú pastu takisto, že vlastne sa tam zabudujú tie ochranné látky, či už sú to fluoridy alebo nanohydroxyapatity, sa zabudujú do tej povrchovej štruktúry, vytvoria tam taký plášť a bude tá sklovina pevnejšia. Čiže toto sú odporúčania od nejakých zubárskych asociácií, že teda aj s malým množstvom zubnej pasty, ale teda začať už od toho prvého zubka, keď tam vidíme, že sa tam tie zubky ukázali. Ty jsi teďka zmínila fluoridy. Viděl jsem, že v knize se tomuhle tématu věnuješ v jedné kapitole. Mohla by si nějakým způsobem shrnout, co vlastně pro Českou republiku platí o fluoridech, nebo jak ty to vidíš? Ja viem, čo platí pre Slovensko, ale myslím si, že tam sú že to tam bude relatívne podobné. Tak v minulosti sa odporúčali fluoridové tablety, ktoré sa potom ukázali tá systémová aplikácia fluoridov ako nie je potrebná. No a vlastne, čo sa odporúča dnes, tak je lokálne používanie fluoridov, že úplne maličkou tých najmenších detí len postrašiť tú zubnú kesku, netreba to s tým množstvom zubnej pasty preháňať a vlastne to ako keby potrieť po tých zubkoch, koľko tam tých zubov dieťa má, tak vlastne po nich prejsť. Dneska sa ukazuje veľmi slubne aj nanohydroxyapaty, čiže nie len fluoridové zubné pasty, ale aj tie zubné pasty s nanohydroxyapatitom, že tá zložka sa zabuduje ešte ako keby hlbšie, ako teda tie fluoridy. No a ja, keď som si pozerala aj teraz najnovšie k tomu nejaké výskumy, aj som si vlastne porovnávala, že či ten nanohydroxyapatit alebo fluoridy, viem, že je veľmi veľa rodín aj totálne bezfluoridových. Ja len teda hovorím to, čo sa, ako keby, aké sú tie odporúčania. Tak stále sa ukazuje ten fluorid ako keby ten zlatý štandard. Ten nanohydroxyapatit sa ukazuje, že ešte toľko výskumov na ňu nie je, ale ja si myslím, že v budúcnosti sa ukáže takisto veľmi sľubne. A ja napríklad ponúkam ako alternatívy tieto nanohydroxyapatitové pasty rodičom, ktorí sú totálne že no-go fluoridy z rôznych dôvodov, tak v podstate nejako takto. Hej, že pokiaľ je to množstvo maličké, nepreháňajú to s ním, tak sa ukazuje fluorid bezpečne. A existují nějaký výzkumy, který vlastně srovnávají bez fluoridů a fluoridové pasty, co se týká efektivity vůči vlastně kazům nebo prevence proti kazivosti zubů? No ukazuje sa, že tie fluoridové zubné pasty prispievajú, že majú ten karioprotektívny účinok. Zároveň ja stále tvrdím, že tematika zubného kazu je taká komplexná, že zasa len fluoridová zubná pasta nás nezachráni. Hej, že opäť pokiaľ tam nie je adekvátna strava a ostatné tie záležitosti, tak samotná fluoridová zubná pasta nás nespasí. Hej, čiže treba k tomu tiež pristupovať takto celistvo. Možná bychom mohli shrnout ty důvody, proč někteří lidi nepoužívají fluoridové pasty nebo pasty s fluorem. Aspoň ja čo viem, tak rodičia mi tvrdia, že nechcú, aby sa to dostalo do krvného riečiska, vplyv na mozog. Toto mi možno vy budete vedieť viac doplniť, že prečo ľudia fluoridy ako keby nechcú. Ja sama som napríklad názoru, že v tom malom množstve neuškodia. Ale vravím, ja nikoho, keď ku mne príde rodič, nepoužíva fluoridovú zubnú pastu, vidím, že to dieťa naozaj zubné kazy nemá, tak ja mu nenabalím 6 druhov fluoridových zubných past. Ja som sa už tiež naučila nejakým spôsobom rešpektovať rôzne názory, prístupy, poviem, čo sa odporúča a tam vlastne vždycky sa snažím nájsť nejakú tú schodu a hovorím, neísť tam tiež do nejakých presviečačiek a podobne. Ale kľudne povedzte vy, akú máte názor, možno, že vy na fluoridové zubné pasty, alebo
Já osobně jsem fluoridový, jako samotný defluorid moc nezkoumal. Mhm. Asi k tomu mám podobný přístup jako ty, že prostě to je dost malé množství. Já jsem se spíš jakoby snažil zaměřit na ten efekt toho čištění a našel jsem teda nějaký výzkumy, nějaký metastudie, kde zkoumali právě jakoby vliv samotného čištění jednou s fluoridem a jednou bez. A tam to čištění samo o sobě nevyšlo jakoby moc dobře, když to nebylo s těma fluoridama. Takže jakoby se ukazovalo, že prostě mám nějaký predispozice, nějaký věci typu strava a životospráva a to určí nějakým způsobem, v jaký kazivosti se budeme pohybovat. A to pokud teda nepoužíváme fluorid a nějaký nebo jiný alternativy, které látky, jako ty si zmínila, takže vlastně příliš jakoby té kazivosti jako nemůžeme předejít. To, čemu údajně se jako předchází tomu čištění, jsou hlavně jako záněty, jakoby dás. A tohle teda, když já jsem se to snažil tenhle jako výzkum nějak jako sociálech konzultovat a předložit, tak vlastně vyvolalo hodně velkou kontroverzi mezi zubařema. Našel jsem jenom pár lidí, kteří jako otevřeně přiznali, že vlastně že tam jako vlastně není taková jakoby opora v datech. Takže to pak můžu připojit tady do popisu toho videa, aby se třeba na to podívali další jako zubaři, který s tím jak budou mít. Ale vím, že ten problém bylo v těch diskuzích, že se odvolávali vlastně na svoji odbornost a nikdy nediskutovali to, co jako já jsem tam jako přinesl. Ja by som veľmi zdôraznila to, čo hovorí, že tá strava je podľa mňa brutálny faktor, ktorý dodnes ľudia podceňujú a tak ja zase ale vidím tie stravovacie návyky, ktoré bežní ľudia majú, čo je smutné, že potom to vlastne prenášajú teda aj na svoje deti, ale ja si takisto myslím, že aj keď je tá hygiena 120% a tá strava je proste neúplne ideálna a hlavne tie sladené nápoje, sneky a podobne tak, tie zubné kazy, ten mikrobiom ústny, no nič moc. Takže tam, teď nevím, jestli ty čísla řeknu přesně, ale bylo tam v jedné z té studie bylo srovnání právě jakože čištění bez fluoridu, čištění s fluoridem, a pak tam byla vlastně suplementace vitamínem D a na konci byla teda přítomnost sacharidů nebo cukrů ve stravě a bylo to něco jakože bez fluoridu čištění jakože 0 nakazivost, jako prostě neutrál. 20% bylo s fluoridem, něco jako 30% suplementace vitamínem D a 60% byla ta přítomnost vlastně cukrů ve stravě. Takže tam je vidět, a jestli si mám vybrat, jestli dítě teda budu čistit jako násilím nebo nebudu, tak si radši vyberu cestu, že teda nebudu čistit po nějakou dobu třeba, ale radši se budu soustředit na to, abych jako ty sladký nápoje a sacharidy třeba vyřadil jakoby z té stravy nějaký vyšší. Mě třeba zaujalo tehdy, když se tím zabýval, že nejde jenom o cukr jako takovej, který je už často, jako asi většina lidí, že ví, nebo že cukr jako takový není ideální. Ano. A nicméně, že třeba pečivo, a jakýkoliv pečivo vlastně, když dáme dítěti chleba, rohlík, nevím, kukuřičnou křupku, tak si myslíme, že vlastně pohoda, ale že jakýkoliv pečivo, jakýkoliv sacharid vlastně se chová, že dokonce v pečivu je nějaká kyselina, která, já si přesně nepamatuju, co to byla, nějaká kyselina, která vyloženě přispívá jako ke vzniku zubního kazu. Že je snad ještě horší než jako cukr jako takové. Tak ono, vlastne tieto komplexné sacharidy sa predsa len štiepia na tie jednoduchšie. A ešte by som aj spomenula, že sú to dosť zlepivé štruktúry všetkých týchto jedál a napríklad tu aj upozorňujem rodičov, že keď sa ich pýtam na sladkosti, že nie je nejaké lízatka a tak, ale tie sušené kože alebo sušené ovocie, to je vlastne koncentrovaná fruktóza a hlavne veľmi lepivá. Čiže vlastne aj toto je veľký faktor, že ono to tie zuby vie olepiť a deje sa tam potom to odvápňovanie a tak, takže toto je tiež veľmi dobrý point určite.
pomůže třeba dát dítěti potom aspoň napít čistou vodu, aby se spláchly ty zuby? Akože čiastočne áno, ale takisto to nie je 100%, hej, že vyplaknúť ústa, áno, že je to také, ja si nemyslím, že ten efekt je úplne, že bombový, ale áno, tak zase je to možno nejakým málom to vie prispieť, no. A co žvejkačka? To je tiež celkom dobrá téma, lebo predsa len tie žuvačky takisto zloženia sú rôzne. Niečo nám to odstráni z tých úst, ale takisto napríklad sú tam tie umelé sladidlá, ktoré takisto pre ten ústny mikrobióm nie sú úplne ideálne. Takisto napríklad, čo sa týka, keď to dieťa žuje nesprávne žuvačku takým tým spôsobom, tak na chlop vie to zaťažovať chlop. Takže určite to nie je alternatíva čistenia. Nejaké tie zvyšké stravy nám to môže dať, ale skôr by som povedala, že nie. A keď tak na chvíľku, na nejakých 10 minút požuť dať von a takisto žuť správne so zavretými ústami, pretože aj napríklad na ústne dýchanie môže žuvačka a nesprávne žutie žuvačky mať vplyv. Ale hlavne teda aj na ten chlop, no. Mhm. Tak ono samozřejmě logicky ta žvejkačka vyčistí, nebo... Iba ty plôžky žuvacie, áno. Ano, že vlastně tady se nám ten plak tvoří vlastně podél těch dásní, že jo, a tam akoby důležitější to vyčistit. A ešte aj medzi zubami, presne, a medzi zuby sa tá žuvačka nedostane, no. Mhm. A jaký je teda správný postup? Už jsme začali u toho prvního zoubku, dejme tomu, když bychom chtěli jako to dělat ideálně, tak co potom dál, jako máme druhý zub, třetí zub, další, pak se dostaneme k tomu, když to dítě odmítá samozřejmě a tak dál, ale ten postup jako ideálně. Mm-hmm. Tak niektorým rodičom, keď to dieťatko má málo zubov, vyhovuje práve tá jednozväzková kefka, to je len taká maličká hlavička s pár štetinkami. Keď napríklad detičky úplne spolupracovať nechcú a rodičia to chcú mať ako keby rýchlejšie, tak je potom lepšie pristúpiť normálne s detskou kefkou. Ideálne, aby boli tie štetinky rovno zastrihnuté, aby ich bolo čo najviac, pretože vlastne tam je teda čistiaci efekt tej kefky lepší. Alebo potom dneska už sú aj sonické kefky od prvého zúbka pomaly. Čo ja niekedy odporúčam je, aby sa to dieťa hralo samo s jednou kefkou a rodič napríklad môže čistiť rovno, keď má pootvorené tie ústa tým, že tam má dieťa samo tú kefku, tak druhou kefkou. No a samozrejme, no ja čo vždycky hovorím, že aby rodičia išli príkladom, aby si umývali pred deťmi zuby, pretože deti to odpúkajú a potom to budú vnímať ako niečo normálne, prirodzené, že budú k tomu ako keby viac inklinovať, ako keď si rodičia umývajú zuby, keď už deti spia a deti vlastne nevedia, že to robia aj rodičia, že je to niečo normálne, čiže snažiť sa tam vytvoriť, aby toto dieťa naozaj vnímalo, ako že keď ideme obedovať, keď ideme robiť akúkoľvek neutrálnu činnosť, aby to vnímalo presne ako niečo neutrálne, hej, že možno teda týmto spôsobom a určite dbať na to, aby každá plôžka zubu bola vyčistená. Čiže u tých najmenších detičiek, ktoré tú trpezlivosť nemajú až takú možno ideálnu častokrát, tak snažiť sa ten zubok akokoľvek z každej strany vyčistiť. No a potom už, keď teda by sme chceli zapracovať na tej technike, tak dôležité je držať kefku pri zubku aj pri ďasienku a ideálne robiť také kruživé pohyby, netlačiť veľmi na tú kefku, aby sa nám tie štetinky tak ako keby nerozpatlali, vtedy už vieme, že tá kefka, dajme tomu, aj keď ju máme v tom poháriku a sú tie štetinky tak od seba, tak už nemá takú dobrú čistiacu schopnosť, ale naozaj veľmi jemno, kruživé pohyby, po tých zliapkoch prechádzať z každej strany. A určite by som zdôraznila ešte aj medzizubné priestory čistiť, že vždy už aj keď dieťa má tie zubky tesne spojené, tak buď štabličkou, čo je taký, ako vyzerá to ako taký luk, taká niť na takej umelej hmote, alebo potom medzizubnou kefkou už tie medzizubné priestory čistiť. Tohle je ten ideální stav, řekněme. A teď, co když dítě prostě nespolupracuje, ať už jako od začátku, nebo já to vnímám tak, že ústa jsou vlastně jako vnitřek těla, je to něco vlastně intimního. Ve chvíli, kdy tam působíme nějakým násilím, tak to může opravdu v tom dítěti zanechat velmi nepěkný otisky, protože prostě strkáme nějaký předmět do těla toho člověka a když si představíme, že by to někdo dělal dospělým lidem, tak to bude považovaný jednoznačně za násilí, ale tady vlastně se to omlouvá jakoby tím vyšším dobrem, který ale, jak vidíme, není až tak jednoznačný. Není to o tom, že přináší to prostě spoustu negativ a když si to dáme na ty misky vah, tak to násilí prostě opravdu by mělo být až poslední cesta, nebo v případě, kdy je ohrožený jako akutně život, nevím. Vlastně můžeme udělat toho mnohem
spoustu okolo. A vlastně i ten přístup k tomu čištění může být takovej, že to dítě postupně, pomalu vlastně bude schopný nás nechat ty zoubky vyčistit. A když třeba teda se nám to nedařilo takhle od začátku už navyknout to děťátko na to čištění, nebo když tam došlo k nějakému, řekněme, protože to se taky může stát, že čistíme v pohodě a najednou to dítě začne odmítat. Tak co teď v tu chvíli jako dělat? Nebo když prostě jsme začali už jako pozdě a to dítě nám to nechce dovolit. Z mojí zkušenosti je to nejdůležitější přístup prostě toho rodiče, toho dospělého. Že ve chvíli, kdy já jdu s nějakým tlakem, tak automaticky přijde protitlak. Vlastně třeba si to nějak zpracovat jako v sobě, ale jak, jako co s tím, o tom samozřejmě je jako velká část asi tvojí knížky, že jo? A nicméně pojďme to zkusit shrnout nějak v krátkosti tady. No ja úplne súhlasím, že veľakrát to vychádza od toho rodiča. No áno, ak sme niečo zanedbali, tak ja tvrdím, že vždycky je dôležité si to nevyčítať a proste snažiť sa nájsť tú cestu od teraz, ako vlastne na to pôjdeme. Veľmi ťažko je takisto dávať nejaké univerzálne návody, pretože veľakrát každé to dieťatko je iné, hej, že človek naozaj nevidí, či je ten problém alebo to odmietanie len pri tom čistení zubov, alebo je to dieťatko, ktoré, ja neviem, že je tam problém aj so stravovaním, alebo sú tam nejaké strachy, mala som napríklad chlapčka, ktorý aj sa bál chodiť autobusom, hej, čiže vlastne tých strachov tam bolo naozaj veľa, čiže niekedy je možné nejakými hlbšími debatami, dlhšími snažiť sa vymyslieť nejaký spoločný postup, ale určite je dobré, aby ten rodič navnímal to svoje dieťa, čo možno bude fungovať naň. Keď sú tie detičky už možno aj otvorené nejakej konverzácii a dá sa s ním porozprávať, skúsiť priznať to, čoho sa bojí, čoho frustruje, prečo nechce, kedy nechce, čo by mu pomohlo, hej. Čiže ja viem, že veľa rodičov už skúšalo takéto, že poď ideme si spolu vybrať skievku, ktorá by sa ti páčila. Rodičia mi hovoria, ja som už skúšal sonické, ja som už skúšal toto, vôbec nič nepomáha. Niekedy možno, že to ponúkal rodič nie v úplne ideálnom rozpoložení toho dieťaťa, že skúsi to možno opakovanie, skúsi to v inej fáze dňa, toto takisto. Keď sa nám nedarí umyť zuby o 7 ráno, tak si skúsme umyť o 9, alebo sa nám to nedarí urobiť po večeri, tak dobre, skúsme urobiť na istú dobu kompromis a umyme ich pred večerou, kedy to dieťa aj rodič majú energiu. Áno, bude ono ešte potom papať, ale dajme tomu predsa len, keď tie zuby sú čisté, tak sa tam toho jedla neusadí toľko a keď to potom vyčistíme zasa ráno, tak vlastne ten agresívny zubný povlak sa tvorí až po 24 hodinách. Čiže vlastne my stále vieme niečo získať. Alebo odporúčam rodičom, tak umyte, ja neviem, polku zubkov po obede, polku zubkov umyte zasa trošku neskôr, že naozaj už keď musíme robiť nejaké takéto kompromisy alebo hľadať skúšať, tak skúsiť sa s tým takto vyhrať nejakou takouto hravou formou, že čo sa týka toho čistenia, ale naozaj možno skúsiť nevzdať to, že keď nám to nevyšlo na prvý raz, tak neznamená to, že nám to nevidia ani na druhý raz. Čo tiež vnímam ako veľmi dôležité, je energia toho rodiča. Keď už som vyčerpaná, nervózna večer, no poďme si rýchlo umyť zuby a rýchlo ti tu toto niečo, to dieťa to proste vycíti. A ono sa tá neuroregulácia jednoznačne funguje a u detí obzvlášť. Tie deti sú tak neskutočne vnímavé, že oni to vycítia. Takisto vycítia to, keď sa rodič približuje ustráchaný, že bože, nezačne mi teraz plakať, vycítia aj ten strach toho rodiča a samozrejme, že sa na to naladia buď tým odporom, vzdorom, alebo sa začnú bať aj oni same, takže toto sú nejaké veci, čo mi takto napadajú, no, ako prvé. No možná bych právě jako první a nejdůležitější řekla oprostit se od té představy, že je to buď a nebo, že je to A nebo B, ale vlastně ano. Je tam velmi, protože to je vlastně ten obraz, který velmi často vytváří ti zubaři běžně, že prostě musíte vyčistit, i když prostě bude řvát, i když se bude bránit, prostě musíte vyčistit, tečka. Ale vlastně vůbec nerozvinou celý ten vějíř jako toho, jak to vlastně může vypadat, že to nemusí být přesně to, co si všechno jako říkala.
Takže jsem ráda, že teď to můžeme tady takhle rozprostřít my a že vlastně Áno. to je to nejdůležitější, nefixovat se, protože my velmi často taky sami z dětství to máme naučený, že máme to černobílý vidění, že prostě, když se to neudělá teď a přesně takhle, tak to je tragédie a už to tak bude navždycky a už to prostě všecko pokažený. Mhm. Ale my nevidíme, že to dítě je v nějaký fázi vývoje, že jeho mozek je teď v nějaký fázi a že zítra nebo za týden nebo za měsíc to už může být jinak. A teď ty rodiče řeknou, no jo, ale co když už se tam udělá ten kaz a co pak, jako to bude jako lepší, když teda bude mít trauma z toho, že budeme jako vrtat ty kazy a tak dál. Za prvé to tak nemusí být, za druhý máme těch faktorů strašně moc okolo, že jak jsi říkala, strava, suplementace prostě a tak dál a tak dál. Takže to vůbec není prostě, neexistuje rovnítko čištění, nejsou kazy, nečištění, soukazy. Prostě neexistuje, je toho jako mnohem víc. Když už klidně ještě mě doplňuj, co tě napadá, ale když už teda nastane to, že ten kaz se třeba udělá, anebo ještě jinak, ještě pojďme zkusit, když s tím dítětem se nedá domluvit, když se s ním nedá vlastně komunikovat, to už si něco naznačila nějaký způsoby, které to zkusit, ale máš možná ještě nějaký typy jako pro ty menší děti, když vlastně teda oni opravdu se brání nebo pláčou u toho, tak kromě toho zkusit vyklidnit jako sám sebe a zkoušet to co už si říkala, máš ještě nějaký jiný typy tam? To mi napadá, že deti do 3 rokov toho vývojového hľadiska vývinového je určite majú radi rutinu. Čiže vlastne, aby tam bol nejaký ten řád, po slovensky neviem také pekné slovo, ale v podstate ono je zmetené, keď raz ráno napríklad má raňajky, potom sa idú umyť zuby a zrazu na druhý deň ten rodič zabudne, tak vlastne ono je z toho zmetené. Čiže možno naozaj vytvoriť nejakú formu toho rituálu. A už keď som spomenula tie raňajky, tak niektorým deťom alebo aj rodinám celkovo to môže vyhovať skôr pred raňajkami, iným po raňajkách. Že skúsiť aj toto. To môžu byť naozaj veľké maličkosti, ktoré nám vedia pomôcť. A už keď spomínam aj tých rodičov, tak veľakrát ani rodičia nemusia mať tie návyky, či už stravovacie, keď aj stravu veľmi spomíname, ale ani tie hygienické úplne ideálne. Čiže vlastne my darmo od nich môžeme chcieť, aby to robili dokonale, keď oni sami k tomu svojmu ústnemu zdraviu neprispôsobujú správne. Ja by som tu možno ešte aj dala taký tip tým, že sa odporúča chodiť už naozaj od veľmi skorého veku k detským zubným lekárom. Odporúčam chodiť k detským, lebo tí už naozaj tie prístupy majú iné ako tí dospelácky. Tak niekedy to dieťa príjme od niekoho iného túto radu, možno trošku otvorenejšie, že my sme to sami videla som to viackrát, že rodičia, od rodičov to odmietalo, ale keď prišlo, dajme tomu, že k nám, tak to zobralo trošku inak a bavilo ho to potom, lebo sa tešilo, keď nám príde o pol roka ukázať tie zdravé zubky opäť. Čiže možno, že aj nejaký takýto ten iný ľudský faktor tam môže tiež hrať takúto úlohu. Ale keď to dieťatko naozaj odmieta, tak skúšať si všímať, že prečo to odmieta. Že ja si myslím, že to dieťa nám krásne naznačuje každým svojím plačom, že pre niečo nie je v poriadku. Ja to vidím na malej cerke. Či je to teplo, či je hladná, no proste niekedy mi to nevíde, že skúsim jej teplo, tak skúsime na chvíľku zapnúť klimatizáciu, nech sa nám vychladí. Vidím, že stále je nepokojná, no tak skúšame ďalej. Potom zistím nakoniec po 20. krát, že je to tesné bodítko, hej, čiže vlastne naozaj snažiť sa rozmýšľať, hádať a nevidieť len to, že bude hladná alebo je unavená, ale vravím, je to častokrát, že ju tlačí bodíčko, hej, čiže vlastne takto je to v každej tej téme s tým dieťatkom, si myslím, a zubná téma nie je výnimkou, no, takže hľadať, skúšať. Mm-hmm. No, ty už to zmínila, že vlastně se doporučuje začít chodit co nejdřív s děťátkem k zubaři, aby vlastně z toho prostředí nebálo, aby jsme tam nepřišli až ve chvíli, kdy řešíme nějaký problém, aby se nastavilo vlastně ten vztah, jako aby toho zubaře třeba znalo, že a tak dál. Takže myslíš, že jako úplně prostě od malička, když třeba jdu k zubaři, tak ho tam vzít sebou, aby i vidělo to prostředí a potom, když teda v kolika letech nebo měsících děťátka mít k tomu dětskému. No za mňa je to super a čo je tu ešte dôležité spomenúť, aby rodič išiel pozitívne naladený k tomu zubnému lekárovi, lebo keď vlastne ide rodič, ktorý sa bojí a vlastne tam, že bože, čo mi idete robiť, tak samozrejme, že to dieťa to vníma.
Takže áno, ja som veľká faninka toho, aby sa prišli rodiče s nami čím skôr porozprávať. Ono, predsa len to dieťatko, samozrejme, že si nepamätá v pol roku, ale má nejakú tú pamäťovú stopu a zároveň aspoň ten rodič získa správne informácie, ako čistiť, kedy čistiť a možno sa porozprávať presne o nejakých takýchto typoch, trikoch. Keď už je napríklad súrodenec, tak tam nie je potrebné ísť úplne hneď s prvým zúbkom, lebo ten rodič už nejaké tie informácie má, ale tam stačí kľudne v roku, v dvoch, ale za mňa presne tá prevencia tých traum a tých rôznych strachov je to určite fajn, aby takto vlastne skoro rodičia sa nám prišli s dieťatkom ukázať. A je veľmi dobré, keď to vnímajú aj pediatri a stáva sa nám, že niekedy už pediatér sám pošle vlastne rodičov, keď majú takto bábätko, čo som veľmi z toho nadšená, že aj oni už majú tú vedomosť, že predsa len oni s tým dieťaťom a tou rodinou sú skôr v kontakte ako my a keď odporúčia, že prísť sa ukázať už takto skoro. No a potom u detí sa odporúča preventívna prehliadka každého pol roka. Je tam ten rozdiel v porovnaní s dospelými, kde vlastne chodia dospeláci raz za rok na preventívnu prehliadku. Ale samozrejme, keď je tam nejaký, dajme tomu, že začínajúci kas, ktorý je ešte možné nejakým spôsobom zastaviť tými opatreniami, ako zmeniť stravu, upraviť hygienu, tak niekedy si to môže zubný lekár modifikovať, že po 3 mesiacoch sa nám príde ukázať, alebo keď je napríklad nejaký úraz, tak takisto sa modifikujú tie kontroly, že možno príde sa nám ukázať o 2 týždne, o mesiac a tiež sa to individualizuje podľa toho, ktorého prípadu. Mhm. A když už teda se tam ten kas objeví, teď prostě přijdeme na tu preventivku a zjistí se, že je tam ten kas. Na těch třeba na mléčných zubech. A asi se to liší taky podle toho, který je to zub, jak dlouho ještě v té se zůstane, jaký jsou možnosti toho řešení, protože není jenom vrtání, že jo, existují i stříbra, kterým se nějak ten kas dá ošetřit a tak dále. No čo je tu, za mňa je dôležité, aby sa keď už sme teda na preventívnej prehliadke, aby sa na tej neopravoval ten zubný kas, ale aby sa tomu dieťaťu aj tomu rodičovi vysvetlilo takými samozrejme úprimnými, pravdivými slovami, a aby tam nebolo žiadne nejaké zavádzanie, neboj sa, nič sa ti tam na budúce nebude robiť, to len tuto za 3 minúty odidete, ale naozaj pravdivo mu ukázať, čo všetko budeme používať. Ja napríklad hovorím, že najskôr zubok potrieme takou horkou vodičkou, potom dáme taký prší pláštik, potom zubok vysprchujeme, dáme ti tam takú plastelinu, alebo normálne poviem plombu, hej, tiež vnímam, že aké to dieťa je. A záleží mi aj na tom, aby rodič počúval presne tie slova, ktoré používam a ešte si to doma s tým dieťaťom prebral, aby ja som nehovorila o prší plášti a on nehovoril, ja neviem, o dážniku, lebo už to môže dieťati spôsobiť chaos. Čiže vlastne zjednotiť si ten slovník, ale určite nerobiť na tej návšteve, kde ten zubný kas nájdeme, hneď aj ten zubný kas, ale pripraviť aj dieťa, aj rodiča, aby to dieťa potom na budúce teda vedelo, do čoho ide. Ale ako si ty spomenula, dneska sú aj, volá sa to, že neinvazívne alebo mini-invazívne metódy ošetrenia zubného kazu, napríklad striebro alebo halová technika, čo je taká strieborná korunka, ktorá sa nasadí na zubok bez toho, aby sa vlastne, to sa používa na stoličky, tak sa nasadí bez toho, aby sa ten zubný kas nejako vrtal, alebo teda nejako sa do neho zasahovalo. A napríklad tá korunka zabezpečí, že ona obopne celý ten zub a všetky tie baktérie tam vlastne pod tým vyhynú, nebudú sa mať čím živiť, žiadnym papaním, keďže budú vlastne od toho chránené. A tie stoličky takto vieme ošetriť a zachovať. Dievčatkám hovoríme, že dáme takú princeznovskú korunku, chlapcom, že rytierské brnenie, tak aj to sa vie vlastne veľmi pekne vysvetliť a oni sa s tým chvália škôlka, škola, čiže rodičia majú niekedy zasa ich strachy, že bože, takéto brnenie tam budú sa mu smiať v škole, že má strieborný zub, ale tak vôbec nie. Keď sa to dieťaťu pekne podá, tak toto dieťa aj pekne príjme, ale zase reakcia rodiča je dôležitá. Ale tiež je dôležité spomenúť, že tieto metódy nám fungujú len napríklad pri zubných kazoch, ktoré nám tomu, že ešte nebolia a naozaj tam nie je potrebný ten invazívnejší zásah, ako je teda zhotovenie tej výplne, alebo už sa u detí napríklad aj ošetrujú zubné nervy, že keď je to potrebné. Čiže vlastne aj preto to je dobre chodiť na tie preventívne prehliadky častejšie, alebo prísť sa nám ukázať skôr, už keď tam rodič niečo spozoruje, aby sme ho my vlastne vedeli nainštruovať, že čo robiť, alebo aké sú tie mini-invazívne metódy, lebo niekedy naozaj stačí, hlavne pri tých začínajúcich zubných kazoch na rezákoch alebo aj na stoličkách z takejto tej strany pri líci, keď len rodičia upravia stravu, upravia hygienu a ten zubný kas sa vie vlastne zastaviť aj sám, že není potrebné ani aplikovať tamto striebro, ale ja mám tiež pekné prípady, kedy rodičia len zmenili presne stravovacie návyky a dentálne návyky a ten zubný kas sa zastavil sám. Mm-hmm.
Je pravda, že když někdy se nechají ty zoubky vlastně, když jsou mléční a je vyhlídka, že brzo vypadne, tak se to vlastně jako nechá být. A aj to. Mhm. Ale je možný taky, že vlastně vyrostou potom už i ty stálí zuby zkažený? No, keď už bol ten zubný kaz na tom mliečnom zube, keď dám napríklad stoličku, lebo tam je vlastne ten rozdiel, že stolička má takto korienky a vnútri je ten zárodok toho trvalého zubka. A naozaj sa môže stať, že keď už ten zubný kaz sa dostane do toho zubného nervu, dostane sa do kosti, tak môže poškodiť zárodok toho trvalého zuba a môže sa stať, že ten trvalý zub vyrastie pokazený. Najčastejšie sa nám to deje na stoličkách, alebo sa nám to deje aj teda na horných rezáčikoch. Ale dajme tomu, keby mám ten horný rezák alebo tú stoličku takú, že vidím, že už je tesne pred vypadnutím, áno, je tam nejaký zubný kaz, ale vlastne není hlboký, že není v tom zubnom nerve, není tam zápal okolo toho koreňa, tak áno, tam relatívne vieme ten zubok sledovať a počkať do toho vypadnutia. Ale už keď je tam napríklad hníz v tej kosti, tak tam už je lepšie pristúpiť naozaj, že niečo s tým urobiť a nenechať to tam. A když teda k tomuhle dojde, jakým způsobem může rodič připravit vlastně to dítě na tu návštěvu, pokud třeba nemá od svého zubaře tyhle ty všechny informace, jak to dítě jako co nejlíp na to vlastně připravit doma, jak se chovat v průběhu té akce, potom, když tam třeba dojde k nějaký situaci, která by potenciálně mohla být traumatizující pro to dítě, jak to potom můžeme zpracovat, aby se to neneslo dál. No, akože úplne najhoršie, keď už k nám prídu naozaj rodičia s opuchnutým dieťaťom a dieťa to bolí, lebo samozrejme, že to dieťa vie, že sa mu s tým bude niečo robiť, keďže ho to bolí a ten zubný lekár alebo lekárka to idú vlastne vyriešiť, takže to je tá úplne najhoršia situácia, ktorej sa samozrejme, že chceme vyhnúť, ale mala som aj prípady, kedy aj v tomto prípade, nie pre mňa ideálnom, ale tí rodičia relatívne pekne vedeli to dieťatko pripraviť. Pokiaľ to není také naozaj, že akutné, že musíme to, dajme tomu, že už keď hovoríme o tej extrakcii, že vytrhnúť ten zubok dneska, tak stále je najlepšie, keď sa nám vlastne prídu ukázať a naplánujeme to aspoň na ten druhý deň, že to vlastne spraví ten zubar aj to dieťa sa mu trošku uľaví a keď vieme to tú noc prežiť na nejakom rozsenino vraví. Nie je to ideálna situácia, je to samozrejme, že ten extrém, ale aby teda od nás videlo, že potrieme ti ten zubok, zajtra, ja neviem, príde zubková výla, hej, že u niekoho fungujú aj tieto zubkové výly, niektorí rodičia to nechcú, ale väčšina je s tým v pohode, že keď toto má nejako pomôcť tomu priebehu ošetrenia, tak bude to trvať naozaj chvíľku, tak to vyriešime takto. A dneska volá sa to, že sedácia pri vedomí, používajú sa sú to vlastne benzodiazepíny, že dieťa vypije sirup, volá sa to midazolam a dieťa si ten zákrok nepamätá, tak v tých nie úplne ideálnych prípadoch sa k tomu potom pristupuje častokrát takto. Áno, že dieťa vypije sirupček, je z toho také trošku omámené. Myslím, že sa to robí aj na orele, keď sa idú nejak mandle alebo niečo, nejaké takéto zákroky menšie robiť, tak sa to využíva aj tam a vlastne ten zubok sa dá von a dieťa si zákrok nepamätá. Ale stále hovorím, že sú to fakt krajné prípady, ktoré nechceme vôbec, aby sa diali. Takže prísť radšej skôr určite. No a když to není ten úplně jako krajní případ, tak jak teda připravit ideálně to dítě? Pôjdeme k pani doktorke, pozrie sa ti do úst, odfotí ti zubok, pretože potrebuje vidieť, v akom stave je korienok, možno ti tam potom natrie ten zubok nejakou vodičkou a ten zubok bude musieť ísť preč. Že naozaj byť k ním úprimný, že nehovoriť im, že nebude to bolieť, ani sa ťa pani doktorka nedotkne. Čiže vlastne toto sú veci, ktoré veľmi kazia tú dôveru aj voči nám, ale aj voči tým rodičom, hej, lebo aj keď povie toto rodič, keď ide k nám na vstupné vyšetrenie, že mu nič nebudeme robiť, tak už len samotné pozretie sa zrkadielkom je nejaký úkon, ktorý vlastne robíme. Určite je dôležité, aby rodič bol v pokoji. A niektoré detičky napríklad radšej ležia na rodičovi, niektorým stačí, keď ich držia za ruku, hladkajú po hlavičke. Niektoré deti, už dajme tomu tie staršie, že chcú tam byť samé, majú pocit, že to zvládnu samé lepšie. Ale to je veľká menšina, si myslím, že vždycky, keď ten rodič je v pohode a je tomu dieťaťu oporou, tak je to pre to dieťa najlepšie. Hej, že keď sa nám tam zloží aj rodič a máme tam riešiť jeho a ešte potom aj to dieťatko, tak je to trošku náročnejšia situácia. Takže ja som za to, aby rodičia vhodnými slovami vždy pravdivo hovorili
čo budeme robiť, alebo čo pravdepodobne, lebo však veľakrát ani oni sami nevedia. Ale teda byť úprimný a priniesť to, čo aspoň viem, a keď neviem, že čo s tým naozaj ten zubár bude robiť, tak to tam aj priniesť, že a potom rozhodne pani doktorka, čo sa s tým urobí a budeme jej veriť, že rozhodne čo najlepšie, aby teda aj o nás hovorili v takom tom pozitívnom, minimálne neutrálnom, aby ich nestrašili nami, že či to vytrhne a také, že ešte dávať tam také tie emócie negatívne. Tak když budeš řvát, tak ti vytrhne druhej. Áno, presne to, alebo áno. Když tam teda dojde k nějakému třeba pláči nebo k nějakému nepříjemnému zážitku, jak s tím můžeme pracovat dál, aby to neneslo vlastně dál negativní nějak vztah k tomu zubaři třeba? No napríklad, keď sa stane, že ja začnem ošetrovať zubný kás a dieťatko mi začne plakať, vieme dať pauzu. Vždycky dávam aj takú možnosť dieťaťu, že keď budeš mať pocit, že potrebuješ na chvíľku pauzu, zodvihni ručičku, ja prestanem, posadím ťa, môžeš sa predýchať, objať maminku alebo čokoľvek, čiže vlastne dať tam tomu dieťaťu aj takú možnosť kontroly nad celou tou situáciou, to je za mňa veľmi fajn v priebehu tých ošetrení. Ale keď tam dojde k takému, že dieťa naozaj začne plakať, začne mať nejaké záchvaty, tak ja som zástankyňa toho, že preruší to ošetrenie, vysvetliť to rodičovi, že tuto je to mimo aj moju komfortnú zónu a aj v rámci, dajme tomu, aj bezpečia toho dieťaťa, že určite ho nejdeme teraz držať a nejdeme len, aby sme to teda spravili, ale radšej to prerušiť a prídete inokedy a inokedy sa to dokončí. Samozrejme tiež závisí od toho, aký typ ošetrenia to je, v akej fáze sme, ale tu je tiež veľmi dôležité, aby ten rodič v tom bol s nami, pretože už sa mi stalo, keď som tento postup išla robiť, tak ale my už sme tu, ja mám dovolenku a ja ho nebudem zasa brať do školy a kedy sa dostaneme termín a blablabla, že ten rodič tam priniesie túto emóciu, tak je to potom trošku náročné ukočírovať. Ale ja napríklad som si povedala, že fakt sú hranice, cez ktoré nejdem a nechcem ani tomu dieťaťu vytvárať stres, ktorý by mal na jeho zdravie zlý dopad a aj na vnímanie mňa zlý dopad, že aby už potom ku nám sme ho nikdy nechceli dostať, tak to je naozaj to posledné, čo by som si prijala. Čiže za mňa, ak je to možné, to ošetrenie prerušiť a aj to dieťa môže mať zlý deň, mohlo sa zle vyspať, mohlo sa niečoho zlátnuť. Potom napríklad, keď ich pošlem domov, tak chcem od rodiča, aby zistilo, čo sa tomu dieťaťu nepáčilo. A možno naozaj zistíme len to, že sa zlakol hĺbku odsávačky, pretože si ju nezapamätalo, alebo sme mu ju neukázali. Čiže vlastne môže tam byť naozaj len maličkosť, ktorú potom vysvetlíme a na budúci raz sa nám to podarí. Hej? Čiže nebáť sa kľudne aj tohto, prestať to ošetrenie robiť v tej sekunde a vrátiť sa k tomu neskôr. Mhm. Nebo když je tam bolest, tak se dá třeba nějakým způsobem ta bolest jako zmírnit, může dostat nějakou asi injekci nebo něco. Určitě lokálnu anestéziu, přesně tak, ano. Mhm. Jsi zmínila hrozně důležitou věc, že aby to dítě mělo aspoň pocit nějaký kontroly, protože co si pamatuju jako takovou velmi krátkou definici traumatu od Petra Levina, který napsal knížku Trauma očima dítěte, kde mimochodem jsou i konkrétní návody právě, jak pomoct dětem to trauma třeba zpracovat potom. Tak on říká, strach plus bezmoc rovná se trauma. To dítě má strach, ale je tam s ním ten rodič, pomáhá mu vlastně ten strach ním jako projít, nějak ho překonat, i ty nepříjemné situace vlastně nějakým způsobem překonat. A ve chvíli to dítě zároveň má aspoň nějakou možnost kontroly, že může vlastně zvednout ruku, tím se zastaví vlastně to, co se mu jako děje, tak to je hrozně důležitý právě k tomu, aby i ty nepříjemné zážitky se daly překonat, aby se neuložily právě v tom těle jako trauma. Úplne súhlasím a napríklad fakt sa mi, ja to vždycky dieťaťu poviem, že ak sa ti niečo nepáči, tak zodvihni ručičku a niekedy vidím, že to dieťa to len tak ako keby vyskúša, že vlastne naozaj sa na mňa môže spoľahnúť, že keby sa niečo deje, či naozaj prestanem. Takže áno, za mňa toto je veľmi veľký benefit, keď to ten zubár povie na začiatku a dá ten pocit kontroly tomu dieťaťu už len tým, že zodvihni ruku a dáme pauzu. Takže za mňa áno, veľký pomocník. Já mám možná dotaz jako pro rodiče vlastně, protože rodiče jsou tam takový dvojí roli. Jedna chce to dítě ošetřit, takže vlastně je tam ta tendence vlastně jako jednak tam to dítě přivést, jednak vlastně pak tlačit na to třeba dokončení, zejména když nemá třeba možnosti tam přijít 3krát
A Áno. je to dítě vlastně, že se to třeba bude opakovat. A ta druhá role je ten jako průvodce nebo to bezpečný jakoby místo. A tohle je vlastně může být v těchto situacích jako hodně těžký, kdy je zároveň ten, kdo tam to dítě jako přivádí, vystavuje ho té situaci a vlastně mu má být oporou a někdy je těžké tyhle dvě role sloučit, tak jestli k tomu máš nějaký pomoc pro rodiče. No ja vždycky tvrdím, aj keď napríklad teda pripravím to dieťatko, tak poviem aj tomu rodičovi, že hlavne aj on, aby bol v pohode. Hej, že vlastne tam je to, no tiež ľudia sú rôzne na rôznych cestách, v rôznych fázach ciest, rôzne uvedomili, otvorení, opäť rôzne typológie, prinášajú si tam veľa toho svojho, ale za mňa, aby ten rodič bol v pohode, tak je to kvázi alfa a omega. A aj on musí navnímať, že či je mu lepšie. Samozrejme, to dieťa je priorita, určite. Čiže vlastne, keď to dieťa rád chce, že chce ležať na tebe mamina, tak je super, keď tá mamina vlastne bude s tým v pohode a nebude taká, že bože, ale nie, ja to nedám. Čiže naozaj, aby bola OK. A keď si uvedomí napríklad, že toto nie je pre ňu, tak ak je tam tá možnosť, že nie je to samorodič, samomamina napríklad, tak aby prišiel na druhý raz kľudne ocino, alebo proste je dôležité, aby to aj ten rodič vládal, ktorý tam ide. Čiže tiež sa niekedy dohodneme s rodičom, ktorý tam aktuálne je, že na budúce príde druhý rodič a fakt to vie fungovať lepšie. No, čiže odhadnúť tam aj tie svoje sily nejakým spôsobom a možnosti. Jo, tak my tě moc děkujeme za rozhovor. Napadá tě ještě něco, co důležité neřekli, co nezaznělo? Ja verím, že sme spomenuli všetko. No, čo by som počiarkla, tak je naozaj dbať na tú stravu, ísť deťom príkladom, byť v pohode, sám, aby mal rodič pozitívny vzťah k ústnemu zdraviu, neklamať, byť úprimný, áno, priniesť tam tomu dieťaťu tú pravdu, hľadať a navnímať to svoje dieťatko, pretože tie univerzálne návody vieme, že neexistujú, že môžeme prečítať 2000 kníh a ani 2001 by nám na to naše dieťa nepomohla. Čiže hľadať, skúšať, trpezlivosť, áno, že aby teda boli trpezliví, keď nám to nevyšlo raz skúsiť inokedy, alebo skúsiť niečo iné, malú obmenu, kreativita. Takže verím, že sme zhrnuli všetko, však ak náhodou nie, tak nám môžu diváci dať nejaké otázky do komentárov, rady odpovieme a sme tu pre nich, či na Instagrame, alebo na iných sociálnych sieťach. Přesně tak, to jsem chtěla dodat, že když nevím, tak se můžu někoho zeptat. Už kromě tebe už existuje i pár dalších různých profilů nebo zubařů, kteří se věnují oblasti. Takže můžeme se zeptat, můžeme diskutovat, můžeme hledat vlastně podporou a tipy. A ešte tu ťa vlastne, ešte by mi napadla jedna vec, že keď nájdeme zubného lekára detského, ktorý nám nevyhovuje, tak skúsiť iného, že vlastne hľadať. Ja si myslím, že už je ich naozaj dostatok a ani ja nemusím sadnúť každému, takže vlastne kľudne zmeniť, skúšať aj čo sa tohto týka, že tých možností je dneska viacero. No. Ta naše zubařka třeba je vtipný, že ona říká, jo, klidně mě doporučujte, ale jenom lidem, jako, co souzní jakoby s tou vaší že ona ano. Rodiče, kteří by tam stáli a říkali, ne, já prostě mám dovolenou a příště už nepřijdu s ním, takže udělejte to teď. Tak ona jako je nechce, ona vlastně chce jenom ty rodiče, kteří to mají podobně jako my, když jsme tam přišli poprvé, jsem jí taky na doporučení získala, když jsme tam přišli poprvé, tak ona tam stála v té ordinaci, držela moji knížku a říkala, jestli tak jsem si říkala, dobře, jsme tady správně, to je super. Áno, krásne. Takže jsme za ní velmi vděční. Ale veřejně jí doporučovat nebudu, protože by chudinka byla zahlcena. No to jasné. Nicméně jsou i různý facebookové skupiny, kde se dají vlastně najít, to jsme neprobrali, že jak najít jako toho respektujícího dětského zubaře. Ono to není úplně jednoduchý, stejně jako najít nějakého pediatra, který je vlastně respektující, který bere jako partnera a ne jako někoho, nějakého žáčka, jako který se Takže ale jsou různý facebookové skupiny, kde třeba se doporučují jak pediatři, tak i dětští
zjistit, takže ptát se prostě přátel, kamarádů, hledat opravdu jako aktivně a přesně zkoušet, jako když někam přijdu a vlastně je tam něco, co mi nesedí, zjistím, že tak jako nenechat se úplně tou autoritou vlastně semlít a vlastně chránit to dítě svoje, že prostě když ten zubař tak pojď do křesla, nazdar, jako maminka počká v čekárně, tak v tu chvíli vlastně se neleknout jako toho bílého pláště, té autority, ale stát za tím dítětem a říct děkujeme, ale my půjdeme radši jinam. Súhlasím, úplne súhlasím, áno. Je taky hrozně důležitý vlastně zůstat stát za tím dítětem a nenechat se převálcovat tou autoritou, protože bohužel spousta z nás to tak, i já s tím mám zkušenost, že jako ve chvíli, kdy jde najednou o zdraví dítěte, tak vlastně člověk tam není ten odborník, člověk se svěřuje ve velmi oslabený pozici do rukou teda toho odborníka, který ne vždycky je odborník i na tu psychiku toho dítěte. Presne tak. Ne vždycky to tak jako je, no. Takže nebát se vlastně se vzdělávat a vědět, co chci pro to svoje dítě a že já jsem ten, kdo rozhoduje, já jsem ten rodič a lékař je nějaký můj partner jako v té péči o to dítě. Partner, to je tiež pekne povedané, presne tak, že je dôležité mať tam áno, presne, krásne povedané na záver. To mi povedlo ten závěr. Tak jo. Tak já ti moc děkuju, dáme všechny odkazy, na který se vzpomeneme do popisu videa a určitě nám napište mě nebo B alebo B, to je jedno. A Rozumíme se. třeba u dalších videí. A ještě ukážu tu knížku, kterou si napsala, vyšla i v češtině, i ve slovenštině. Takže k dispozici a možná bude i na našem e-shopu třeba k dispozici. Tak jo, děkujeme a měj se. S láskou, majte sa krásne.